O tom, že na cestách svietime celý rok aj cez deň, už netreba nikoho poučať. Rýchlo sme si zvykli, viacerí svietili aj bez zákonného príkazu už predtým. Lenže pribúdajú na cestách autá s tzv. Denným svietením, ktoré obstarávajú LED diódy. Je to v poriadku? Zákon o cestnej premávke hovorí, že vozidlo musí mať počas jazdy rozsvietené stretávacie svetlomety alebo im naroveň postavené osvetlenie. Čiže za nezníženej viditeľnosti môžu byť na vozidle namiesto stretávacích svetlometov rozsvietené denné prevádzkové svetlá, ak je nimi vozidlo vybavené. Ak sú na vozidle zapnuté denné prevádzkové svetlá, čo sa pýta aj divák, tak nesmú spolu s nimi svietiť obrysové svetlá a takisto svietidlá na osvetlenie zadnej tabulky s evidenčným číslom. O povinnosti svietiť nám pripomína zákon 8 z roku 2009. Dnes už majú mnohí auto prispôsobené tak, že po otočení kľúčika sa mu rozsvieti predpísané osvetlenie. Ak sú ledky v aute už od výrobcu, nie je teda problém. Takéto denné svietenie používa viacero značiek a od budúceho roka všetky nové autá budú mať denné svietenie povinne už z výroby. Problém by však mohol nastať, ak si ich dodatočne chcete namontovať. Musia totiž spĺňať náležité technické požiadavky pre používanie na motorovom vozidle. Potvrdenie o tom by mal predajca priložiť k tovaru, aby nevznikli pochybnosti. Lebo ak výrobok podmienky nespĺňa, riskujete pokutu do výšky 332 € a policajti vám môžu zakázať ďalšiu jazdu. Zoberú vám osvedčenie. Asi je dobré pred kúpou overiť si, či je výrobok schválený na použitie na našich komunikáciách.